A hostia správa komentárov poslanci Národnej rady Martin Klus a Jaroslav Paška. Dobrý večer, páni, vítajte. Dobrý večer. Vráťme sa najskôr k tej prvej téme. Spomínal som, že Európska komisia rozhodla, že s Českom, Maďarskom a Poľskom začne konanie pre porušenie legislatívy únie, pretože neprijímajú utečencov. Čo si o tom myslíte? Dalo sa niečo také očakávať, pán Klus? No, ja som veľmi prekvapený, že po tom prvom teste, kedy Európska komisia vypustila tento návrh ešte v roku 2015 a potom ako ešte nešťastne k tomu pridala aj to, že tie krajiny, ktoré nebudú chcieť prijímať migrantov na svoje územie, budú musieť zaplatiť masnú pokutu. Čo sa nakoniec odzrkadlo podľa môjho názoru napríklad aj do skutočnosti, že jedna z krajín opúšťa dnes Európsku úniu, Veľkú Britániu, tak prichádza znova s takýmto návrhom. A ja to vnímam tak, že to môže byť snaha Európskej komisie o prvú deliacú líniu medzi tzv. Jadrom a perifériou Európskej únie. Preto sa nečudujem, že prišla práve voči krajinám, ako je Česká republika, Poľsko a Maďarsko, ktoré dnes nie sú úplne integrované, nemajú euro napríklad. A sú to aj krajiny, ktoré najhlasnejšie kričia v poslednom období, pokiaľ ide o migračnú krízu. Trošku som prekvapený, že Slovensko z tejto skupiny vynechala Európska komisia, rovnako som prekvapený, že vynechala aj Rumunsko. Pán Paška? No, ja by som snáď iba doplnil to, že vlastne sa dalo očakávať tento krok, pretože už v marci tohto roku na rokovaní, spoločnom rokovaní zástupcov Európskeho parlamentu a členských štátov pán Avramopoulos informoval o tom, že sa pripravujú kroky na zmenu dublinského systému, kde povedal, že sa pokusí vyvinúť tlak na členské štáty, ktoré neprijímajú migrantov, tak, aby do septembra ten mechanizmus prerozdeľovací začal fungovať. A už v tom čase prakticky povedal, že však nakoniec v Európskom parlamente má 4 nariadenia a 4 smernice pripravené, ktoré budú hovoriť o reforme dublinského systému. A tam sa hovorí predovšetkým o tom, že v rámci tejto reformy sa má dosiahnuť to, aby sa posilnili kompetencie európskeho systému, teda ako takého, a najmä Európskeho azylového úradu, ktorý sídli na Malte, tak, aby tento mohol sám o sebe rozhodovať o tom, koho príjme a koho nepríjme medzi azylantmi alebo tými, ktorí prichádzajú do Európy a potom následne, aby mohol prerozdeľovať. A tento prerozdeľovací mechanizmus má byť nastavený tak, aby sa zohľadňovala výška HDP členskej krajiny a samozrejme ten prerozdeľovací relokačný mechanizmus má byť direktívny. To znamená, že Európsky azylový úrad rozhodne o tom, že isté kvantum migrantov bude prijaté do Európskej únie. A na základe to povie, že členské krajiny podľa toho, aké majú HDP, toľko a toľko príjeme tá krajina, toľko tá a tak ďalej. To znamená, že to už nepôjde o dočasný prerozdeľovací mechanizmus, ale pôjde o trvalý. A toto je na stole. Prakticky počas maďarského predsedníctva to bolo dohodnuté, prijaté. A malo by sa o tom rozhodovať už v tomto období. Takže dalo sa očakávať, že istý tlak bude vyvinutý práve na tie členské štáty, ktoré doposiaľ neboli ochotné žiadnych azylantov prijať. Ja ak môžem len doplniť, asi ten pomyselný klinec do rakvy práve Vyšegradskej skupiny minus Slovensko zatiaľ bolo rozhodnutie českej vlády, ktorá tuším 5. júna rozhodla, že odstupuje od tohto mechanizmu, pretože sa ukazuje ako nefunkčný. Nakoniec aj náš pán premiér hovoril, že kvóty sú mŕtve. No, ukazuje sa, že to nie je vôbec pravda a že v Európskej únii je toto stále ešte téma. A obzvlášť teda komisár Avramopoulos je ten, ktorý si myslí, že táto téma je veľmi dôležitá a treba ju, hoci teda nie je vôľa členských štátov, čo najskôr pretlačí do praxe. Vy ste to už začali hovoriť, ale zopakujem teda tú správu, ktorú som čítal asi pred 2 minútami. Hovoríme o nejakej reforme azylovej politiky a znovu som čítal a znovu hovorí Únia o silných vonkajších hraniciach, o prerozdeľovaní utečencov, o vyhosťovaní tých, čo nezískali azyl. Ale to predsa nie sú nové veci. Že o tomto už sa hovorilo, tuším, rok a pol dozadu, možno aj dva. A stále mám pocit, že nič radikálne sa nezmenilo. A v podstate je to to staré, čo už bolo. V čom je ten rozdiel, pán Paška? Je to problém v tom, že nefungujú tie mechanizmy, ktoré fungovať mali, pretože šengenská hranica ako taká nie je dostatočne chránená stále napriek všetkým tým opatreniam a pomoci, ktoré dostávajú či Taliansko alebo Grécko. Áno, ale treba to chyba? Vy ste bol v europoslanec. Čia je to chyba? Nie je tá Európska únia príliš liknavá a neschopná prijať nejaké zásadnejšie riešenie? Ja mám osobne pochybnosti o tom, že také členské štáty ako Taliansko a Grécko budú mať záujem nejakým spôsobom znižovať ten príliv migrantov zásadným spôsobom, pretože sa ukazuje, že talianská mafia má na tom značný podiel na tom transporte týchto utečencov. Zistilo sa, že tam je, povedal by som, prepojenie a teda pobrežná stráž, talianská pobrežná stráž a
to zázemie talianske je zainteresované na tom, aby čím viac teda tých migrantov príde, aby sa odsunulo z Talianska do iných krajín Európskej únie, pretože oni majú biznis na tom, že poskytujú isté výhody a ochranu tým utečencom, keď prichádzajú. A samozrejme nemajú záujem, aby sa vracali. Oni proste tento proces, ktorý sa rozbehol v Taliansku, časť spoločnosti, povedal by som, víta a ťažké je dneska povedať, ako je to prepojené s politickými kruhmi v Ríme, alebo povedal by som v Atenách, ale fakt je ten, že ten biznis je výnosný a práve tie krajiny, ktoré by mali chrániť schengenskú hranicu, nechránia. Pán Klus, vy si nemyslíte, že to rozhodnutie akokoľvek konať v tých veciach, ktoré som, už sa nechcem opakovať, o ktorých som hovoril, že to rozhodnutie je nejaké ťažkopádne? My to každopádne vítame, prinajmenšom tie dva body, ktoré boli predstavené, to znamená ochrana vonkajších hraníc. To malo byť niečo, čo sme mali urobiť už dávno. Ale to sa hovorilo už roky Áno. Samozrejme, minimálne v tom roku 2015 to bola téma číslo 1. Čo robíme preto, aby sem vlastne migranti neprichádzali? Otázka, koho je to chyba? Koho je to chyba? My sme vtedy kritizovali najmä Grécko, ktoré evidentne nechránilo svoju morskú hranicu tak, ako by bolo potrebné. A to, čo podal pán Paška, to je tiež niečo, čo sa v kuloároch hovorí pomerne pravidelne, že niekto tu má z toho úžasný biznis, že sa tu obchoduje s utečencami, že sa prevážajú utečenci. No a takisto treba povedať, že rozlišujeme medzi migrantmi a utečencami v tomto prípade, pretože ak sú to ľudia, ktorí už dosiahli prvú bezpečnú krajinu, tak v takom prípade sa jedná už o ekonomických migrantov. A tu už potom prichádza ten tretí bod, do akej miery sme potom schopní týchto ľudí vracať naspäť do tých krajín, odkiaľ prichádzajú. A ja som veľmi prekvapený, že dnes Európska únia vo veľkej miere ako donor financuje rôzne projekty v krajinách, ktoré nie sú ochotné od nás prijať občanov svojich vlastných krajín naspäť, keď im bol zamietnutý azyl. Aj toto je jedna z vecí, ktorá by sa mala nevyhnutne zmeniť. Do takejto hĺbky už ale tá reforma nejde. Je to veľká škoda, pretože potom sa len posilňujú rôzne radikálne extrémistické hnutia naprieč celou Európou, ktoré hovoria, tak vystúpme z takejto únie, ktorá nie je schopná chrániť sama seba. Ale ukazuje sa aj na základe teda tohto rozhodnutia Európskej komisie, že stále len recyklujeme tie isté témy a nie sme schopní priniesť niečo nové, keď nám tečie vaňa. Tak v prvom rade zatiahneme kohútik, až potom prelievame vedrami do inej vania alebo do iných kyblíkov. Podľa mňa migrácia a kvóty, tak ako sú nastavené Európskou komisiou, nie je nič iné len to, že dávame zelenú špinavému biznisu prevázačov a v takom prípade, keď budú títo vedieť, že sa to pekne prerozdeli po celej Európe, budú ďalej pokračovať a my migračnú krízu nielenže neviriešime, ale ju dokonca aj rozšírime a možno bude ešte tragickejšie pre Európu. Téma, alebo tá skupina tých ekonomických migrantov nie je ani zďaleka neznáma. Je jednoduché alebo ľahko odhaliteľné sú takí ľudia, ktorí tu prichádzajú nie v záujme toho, aby hľadali bezpečnosť alebo pomoc, ale z tej ekonomickej strany. A zo špekulatívnych dôvodov. To je úplne jasná vec. Však je ľahké ich odhaliť, to sa pýtam. No, máme tu okrem tých oficiálnych a neoficiálnych služby, ktoré to monitorujú. My presne vieme, ako tie siete fungujú. Napriek tomu nie sme schopní ich rozložiť. A miesto toho vymýšľame nezmysly, ako sú povinné a trvalé kvóty. Takže ja sa pýtam, čo sa urobilo za tie 2 roky, aby sa táto situácia zlepšila. Ja nevidím žiadne riešenie. Ja myslím, že sa zhodneme s pánom Klusom v tejto veci, že naozaj tu zlyháva tak Európska únia a povedal by som, ide nesprávnym smerom v tými ich opatreniami, pretože práve Slovenská republika a štáty V4 hovorili o tom, že treba posúdiť teda tú ochranu hraníc. Samozrejme, ten námet sa už prijal, ale reálne sa nerealizuje. Ale čo je problém, myslím si, pre pani Merkelovú aj pre Brusel v súčasnosti rozhodnutie Európskeho súdneho dvora z marca tohto roku, ktoré rozhodlo o tom, že na humanitárne víza utečenci nemajú nárok v Európskej únie. Že európske pravidlá nezabezpečujú právo na to, aby migranti aj zo Sýrie, ale aj z niektorých takýchto krajín, ale aj z Afriky, ktorí prichádzajú do Európy, aby mali právo na poskytnutie víz a príslušnej ochrany v krajinách Európskej únie. Takže myslím si, že z hľadiska takého aj právneho, aj právnej čistoty, aj postupu, myslím, že teraz v tejto situácii, naozaj tak, ako naznačil pán Klus, chce Európska únia alebo Európska komisia využiť isté také vákuum v Európskej únii, keď je neistota o tom, ako bude Európska únia vyzerať. A tak, ako chcela vytlačiť Veľkú Britániu, Európska komisia, pretože Veľká Británia nechcela akceptovať vytváranie spoločného európskeho štátu a proste bránila tomuto procesu, spomalovala ho, tak sa chce zbaviť ten francúzsko-nemecký aj tých členských štátov, ktoré by mohli byť problémom pre vytvorenie spoločného štátu a chce ich týmto spôsobom vytlačiť. Dobre, hovoríme, že kvóty nie, ale teraz sa pozrieme na to, lebo 10 000 ľudí tu už sú, áno? Nezmiznú,
nesublimujú, jednoducho sú tu a mnohí medzi nimi, ktorí naozaj potrebujú pomoc, ak si odmyslíme ekonomických migrantov a ľudí, ktorí sú tu z vypočítavosti. Možno akou formou pomôcť tým, ktorí tú pomoc naozaj potrebujú a nie sú tu z vypočítavosti? Lebo takí tam naozaj sú. Tak tí určite sú v tých táboroch, alebo sú, ale by som už začlení v spoločnosti. Áno, myslel som, ako by mohli jednotlivé krajiny, dneska? Možno aj Slovensko prispieť k tomu, aby nejakou formou pomohlo. Podľa toho, čo som čítal v podstate o tejto informácii poslali, tak Slovensko práve preto nie je v tejto skupine, pretože určité kroky na poskytnutie pomoci ano. Už vykonalo. Máme tu kresťanov z Iraku, ktorých Slovenská republika prijala a ktorým umožnila sa usadiť. Hovoril sa, myslím, o 100, ktorých malo prísť, 100 kresťanov z Iraku, z ktorých zhruba 50% sa ale buď vrátilo späť do Iraku, pretože sa im tu nepáčilo. A potom Slovenská republika prijala aj v rámci relokácií, myslím, že 5 žien s deťmi, ktorým poskytla ako humanitárnu pomoc. A tieto sú, povedal by som, v tom procese ako azylovom. To znamená, že Slovenská republika urobila nejaké takéto malé kroky k tomu, aby vychádzala v ústretí najmä tým, ktorí z humanitárnych dôvodov naozaj potrebujú tú pomoc. A problém z hľadiska Českej republiky, Poľska a Maďarska je v tom, že za posledný rok prakticky, alebo aj dlhšie obdobie, absolútne nič ani nevytvorili priestor pre to, aby ľudia, ktorí sú nejakým spôsobom naozaj závislí od tej pomoci, aby sa im pomohlo. Ešte sa chcem pristaviť pri takej otázke bezpečnosti. Dnes večer v hlavných správach Českej televízie minister vnútra Chovanec upozornil na to a vlastne hovorí to isté, že to prerozdeľovanie utečencov nie je účinné, ale zároveň povedal a poukázal na to, že ak človek chce zostať v Amerike, tak to preverovanie v rámci tých bezpečnostných previerok trvá rok niekedy. Trvá veľmi dlho. U nás v Únii tá bezpečnostná previerka toho utečenca, mali by sme ju zvládnuť za niekoľko mesiacov, čo je nereálne. Chcem sa pýtať na tú otázku bezpečnosti, pán Klus. Myslíte si, že keď toho človeka preverujeme takto v úvodzovkách krátko, ja nie som bezpečnostný analytik, ale v porovnaní s tým, čo hovoril český minister vnútra, že v Amerike to trvá až rok, tak v porovnaní s tým je to krátko, že tá bezpečnostná kontrola tých ľudí, ktorí prichádzajú, že je dostatočná? No, ja veľmi krátko ešte k tomu prerozdeľovaniu, ak dovolíte. Lotyšsko je veľmi dobrý príklad. Do Lotyšska prišlo niekoľko tisíc utečencov na základe systému permanentných kvót a zabezpečili im tlmočníkov, zabezpečili im ubytovanie, zabezpečili im kurzy lotyštiny. Skoro všetci odišli do Nemecka. O tomto sú povinné kvóty, čiže my tých ľudí tu nemôžeme držať. A o tomto je aj tá bezpečnosť. Oni nie sú zavretí v nejakých uzavretých táboroch, obohnaných ostatným plotom. Oni sa môžu voľne pohybovať po krajine. To sú ľudia, ktorí nie sú dnes bezpečnostne preverení. A keďže žijeme v Európskej únii bez hraníc, vnútorných hraníc v šengenskom priestore, tak je potom pochopiteľné, že tu je isté bezpečnostné riziko, že kým človeka dostatočne nepreveríme, tak sa môže presúvať naprieč celou Európou. A treba povedať otvorene, aj páchať samozrejme trestnú činnosť, nedaj Bože teroristické útoky. Čiže z tohto uhla pohľadu je úplne legitímne to, čo spomínali naši českí kolegovia, že aj v tomto smere Európska únia možno nekoná tak, ako by konať mala. Preto my sme hneď na začiatku migračnej krízy hovorili o tom, že utečenecké tábory by sme mali relokovať mimo Európskej únie, pretože to poprvé bude lacnejšie, po druhé to bude bezpečnejšie a po tretie omnoho jednoduchšie takýmto spôsobom zabránime tomu špinovému biznisu prevážať ľudí cez Stredozemné more, ktorí tam potom umierajú a z ktorých má, treba zase tiež povedať, obrovský profit mafia. To je zložitá téma, ku ktorej sa ešte v budúcnosti určite vrátime. Páni, ďakujem vám pekne za návštevu a za vysvetlenie. Ďakujem pekne za pozvanie. Do počutia. Dovidenia.